Tajomstva z minulosti. Kontaktoval má, aby jsem mu pomohl. Kto? Nepovím nič. Sú odhalené. Žila som s človekom, ktorý na ňo našiel vraždu. Čo bude ďalej? Máme dôkazy aj o iných vašich aktivitách v súvislosti s Wolfovou. Říkaj, jaký? Myslíme si, že vás do toho budú tiež chcieť namočiť. Finále kriminálneho seriálu. Otázka je, koľko toho Wolfova naozaj vie? To vám zlomí ves. Všetko viem. Prokurátorka. V stredu o 21:50 na Jojke.